Určite do budúcna nám by pomohla, dosť by nám uvoľnilo ruky, keby v prípade aspoň tohto kaštieľa, ktorý sme si zobrali už ako mesto do majetku, by sa vám podarilo získať grantové peniaze nejaké. To by bolo veľmi dobré, na to by som sa tešil. To by nám trošku finančne uvoľnilo ruky a mohli by sme aj iné zdroje potom čerpať tam, na ktoré sa nedajú čerpať granty a budeme odkázaní skutočne len na úverové zdroje bankových inštitúcií. Takže jedna možnosť sa nám už rysuje. Som veľmi potešený z toho, že nie zo štrukturálnych fondov Európskej únie, ale tzv. Bilaterálnych finančných mechanizmov. A známe sú tzv. Švajčiarske a norské fondy, že už znovu sú rozhodnutia na svete, že napríklad, čo sa týka norských fondov, tak ide sa znovu alokovať určitá suma peňazí, ktorá je určená na rekonštrukciu kultúrnych pamiatok. Musia byť teda zaradené v registri, teda musia byť národné kultúrne pamiatky a musia spĺňať ďalšiu podmienku, kde musia byť využívané pre verejnosť po rekonštrukcii. Takže my by sme tieto kritériá spĺňali. Čo sa týka toho Horného kaštieľa, pretože toto bolo moje také tajné prianie, keď som veľmi zvažoval, čo s tým ďalej, že ako naložiť a ako nejak sa postarať o lepšiu budúcnosť tejto stavby a tejto dominanty v úvodzovkách. Mal som nejaké informácie už predtým, že mohlo by sa to znovu obnoviť, lebo už vlastne ten predchádzajúci grantový systém bol vyčerpaný, alebo ten objem peňazí. No a teraz pravdepodobne znovu teda norská strana vyčlení objem peňazí. Celkom zaujímavý na tieto projekty, takže už som aj nejaké prvé rokovania absolvoval. Takže my zatiaľ máme zhruba čas asi rok, aby sme sanovali. Teraz sa to začne tam rozoberať celé, podopierať tie poschodia, aby bol bezpečný pohyb firiem, ktoré tam budú rekonštruovať, respektíve tí dodávateľia pre prísun materiálu, aby sa mohla opraviť strecha. No a dovtedy budeme musieť mať už celý projekt hotový, pokiaľ budeme žiadať. Takže budúci rok, možno v lete, pán generálny riaditeľ, aj on dúfa, že by už mohli byť výzvy na svete z tohto norského finančného mechanizmu, o ktorý sa chceme uchádzať. Takže dúfam, že budeme dovtedy hotoví s týmto, čo potrebujeme, že budeme mať hotovú projektovú dokumentáciu a že budeme môcť predložiť žiadosť. O akej čiastke sa rozprávame? Ako je to taká čiastka, že teda až na komplet ten kaštieľ, alebo sú to len také... No ja by som bol rád, keby až na komplet, ale tak uvidíme, koľko bude. A vôbec, či si nás vyberú, lebo to si Nóri vyberajú. Kto pozná, ja neviem, hrad Výglaš za Zvolenom po pravej strane, tak to je taká asi najbližšie kultúrna pamiatka, ktorá bola zrekonštruovaná za pomoci norských fondov. A je veľmi, veľmi pekne zrekonštruovaný ten hrad. Dlhé roky to chátralo, veľmi zlom stave to bolo, takže našiel sa tam nejaký investor, ktorý dal aj vlastné peniaze, to veľké, ale samozrejme, že do finále išiel, ako vy hovoríte, na komplet už s norskými fondami a je to veľmi pekné, aj exteriér tam spravený, takže dúfam, že my tieto peniaze musíme zaplatiť z vlastných zdrojov, ktoré teraz, aby sa nám to nerozpadlo, pokiaľ budeme zhaňať peniaze. To ako aj s tým štadiónom, aby sa nám nerozutkali plochodrážnici a všetci, pokiaľ by sme zohnali peniaze. Takže teraz musíme tu tiež teda sanovať ten havarný stav. To znamená, že sme to museli kúpiť, nemohli sme čakať na nejaké granty, na to sme si vlastne zobrali úver a musíme opraviť ten strešný plášť, aby sa nám to nerozpadlo. Aby, keď budeme dávať ten žiadosť na ten projekt, aby sme za to nemali z toho ruinu. Takže toto asi takto by sme to chceli. No a na komplet dúfam, že by sa nám tam podarila tá suma
Lebo ja nepredpokladám ani, nemám ja záujem osobne, však uvidím, ako aj zastupiteľstvo o tom bude rozhodovať, ale my by sme nemali z toho robiť žiadne super rezorty, ale neviem, my by sme tej kultúrnej pamiatke mali vrátiť jej historicky cenu tvár, ktorú mala v tom svojom najkrajšom období, hej. A mali by sme to zase aj zmysluplne vedieť prevádzkovať. A samozrejme, že aj s tým exteriérom, tak znamená, to som povedal len to, že ja tam nechcem nič extravagantné. Možno by nám to ani pamiatka aj tak nedovolili. Takže nebudem špekulovať, aby sme sa nejak rozumne zmestili do nejakej finančnej požiadavky, ktorá by bola akceptovateľná z týchto mechanizmov finančných, aby skutočne sme to mohli zrealizovať a aby to vyzeralo pekne a potom to už len možno dobudovávať so všetkým, čo k tomu patrí. Ale to by sa mi páčilo, ako hovoríte, že na komplet. To by sa mi veľmi páčilo. No a viete aj teda, koľko to zhltne, by to zhltlo na komplet, koľko idete žiadať, alebo teda... Existuje teda taký projekt na komplet? Nie, teraz ideme vlastne na základe odporúčania statika, by sa mal proteticky vyspraviť celý ten krov, vymeniť krytina a zviesť vody. Toto by sa malo zabezpečiť a medzi tým budeme robiť na tom projektovom riešení. Ale moja predstava je, to som už mnohokrát v minulosti, aj tí bývalí majitelia si to zobrali za svoje, len potom riešili rôzne prestavby, prístavby a nakoniec ani strechu neopravili. Chceli pomaly ešte jeden kaštel pristaviť tomu. Sa dohadovali s pamiatkármi, ale chcel som povedať to, že my by sme v takom rozsahu fakt tie úpravy nerobili. A čo sa týka toho projekčného riešenia, uvidím, čo povedia projektanti. Takí, ktorí trošku mali skúsenosti, tak hovorili, že s tým, čo my sme teraz už vlastne dali dokúpy, dokupné ceny, a s tým, čo opravíme strechu, takže ešte, to vlastne by malo byť dokúpy nejakých 300 000 a my by sme potom tie ostatné výdavky mohli ešte počítať niekde do úrovni 600-650 000, ale s tým, že by sa dal teda kus aj toho exteriéru upraviť. Ale uvidím, čo vymyslia rozpočtári, neviem, skutočne neviem, aké je to nákladné, lebo tu ani klasické pravidlá neplatia pri takýchto kultúrnych pamiatkách, pretože sa používajú mnohokrát staré technológie. Oni vás pamiatkári nepustia do toho. Tu jednoducho nepríde nikto s nejakým fajnpucom a začne tam niečo robiť, alebo neviem, s nejakým strojom na omietky a začne tam naházať stroj omietky. To ako pamiatkári by sa zbláznili, to by nás vyhnali všetky a mňa by ešte zavreli. Takže toto nie je možné. Preto hovorím, že veľmi ťažko sa robí aj kalkulácie na tie ceny. Tam sa mnohokrát ručne robia tie klasické vápené omietky a neviem čo všetko. Takže uvidím, aký tam bude rozpočet, ako to vysúťažíme, ale ja si myslím, že moja predstava je, že do tých 900 000 by sme sa mohli aj s kúpou, s opravou, so strechou, s rekonštruovaním tých miestností, že by sme sa mohli tam zmestiť. No a moja predstava je, aby som to dokončil, že čo sa chytili vlastne aj tí predchádzajúci majitelia, ako by to mohlo byť prevádzkované. To som už spomínal, aj statik mi to zhruba potvrdil, že v hornej miestnosti stála expozícia, teda v hornom poschodí, v tom najvyššom, stála expozícia histórie tohto umenia a celého, tá histórie tohto územia, pardon, nie umenia. Môže to byť aj umení, ale skôr som myslel už ďalej, že aj krátkodobé nejaké výstavy, ja neviem, výtvarného umenia. Takže takéto veci by tam mohli byť tiež, aby boli tie priestorové podmienky na to vytvorené. A tá stála expozícia by tam bola, čo sa týka histórie tohto územia. A nielen teda samotnej Žarnovice, ale aj blízkeho okolia. A tá stredná časť, tu by som bol veľmi rád, keby sa nám podarilo zrekonštruovať na také reprezentačné priestory, skutočne, ktoré mesto dnes nevlastní. Pretože mesto skutočne už z historicky cenných budov nevlastní nič. Pretože neviem, ako sa v minulosti uvažovalo, skutočne my už nevlastníme nič. My ešte môžeme nejakú čas sobášiť budove,
ktorá je predaná, čo je spodný kaštieľ, a potom, keby sme toto nekúpili a nehľadali spôsob, ako to zrekonštruovať, tak možno môj nástupca by sobášil a verejné obrady by robil na námestí. To je celkom zrekonštruovať. Tam je trocha placu holo, ale neviem, čo v zime. Neviem, čo v zime. Tak ako obliekli by sa možno. Takže toto by malo slúžiť fakt na také reprezentačné priestory tohto mestečka, lebo toto je posledná kultúrna pamiatka alebo historicky cenná budova, ktorá má nejakú hodnotu, len treba to prinavrátiť. A staticky, že je to vhodné, toto stredné poschodie z toho dôvodu, že úplne pri zemi má tzv. Tie klenuté, tie klemby, tie stropy, a tie vytvárajú veľmi dobré podmienky pre statiku, preto podložie nad ním, nad takýmto stropom. Takže tam mi hovorí, že on sa na to pozeral a že tam by sa dalo trošku pozabávať s tým, že by to mohlo byť väčší reprezentačný priestor, kde by aj naraz mohlo byť viacej ľudí. Ale on hovorí, je otázka, že kam presne tie statické výpočty to dovolia a čo dovolia pamiatkári. Takže to už sa projekt tam bude musieť pozabávať s týmto našim nejakým zámerom a to prízemie. Moja predstava je, tie krásne klemby, to si tam pýta akurát zrekonštruovať, spraviť tam pekný priestor pre knižnicu, pekný priestor pre nejakú kaviareň s tým, že bude aj nejaká teraska tam vybudovaná, ktorá by veľmi dobre zapadala k tomuto historickému objektu a tejto kultúrnej pamiatke. Takže tam niekto, kto by prišiel, možno aj s turistov sa pozrieť, alebo pri akejkoľvek príležitosti by sa konali nejaké oficiálne obrady, že by si tam mohol možno aj posedieť, vypiť si nejakú kávičku a pozrieť sa. No ale mesto, že by prevádzkovalo? Či dať do prenajmu? Nemyslím si, ako mesto má vytvárať dobré podmienky pre podnikanie a preto, aby sa to žilo a stavať byty nájomné a neviem čo. A nech podnikajú tí, ktorí majú podnikať. Ja podnikateľom by som sa nechcel do tohto starať. Akože, to oni vedia, mnohí to vedia. Dobre robiť. Moja predstava je niečo také pekné, ako keď som videl v Banskej Štiavnici, keď som bol na kávu, teda mimo iné na dobrú kávu, nechcem nikomu robiť reklamu, ale dobrú kávu a dobrý nápad, napríklad tá kaviarnička. Tam tá kaviarnička v Štiavnici nemá také exteriérne možnosti, ako sú tu, s tým krásnym výhľadom. Takže toto je moja predstava, možno niekde dozadu krátka prechádzka po tom hrebení toho brala, aby sme... Ale to musíme ešte majetkoprávne vysporiadať. Ja sa chcem dohodnúť so všetkými vlastníkmi okolitých nehnuteľností alebo teda pozemkov, aby trošku sme vytvorili aj taký priestor plošne, aby sa aj možno ten projektant mohol s niečím vyzabávať, aby to veľmi pekne vyzeralo, lebo v minulosti sa predal tam ešte aj kus hradného múru oporného. Tam sme predali pomaly všetko, hej. Tam nám ostal len tento nešťastný chudák kaštieľ, na ktorom sa dovystrala kdekto a naviac zostal len na takom pozemku pomaly ostrovčeku. Áno, 5x5 metrov a teraz čo máme a ja teda vymýšľať s týmto nešťastníkom, takže moja predstava, že by som sa chcel dohodnúť aj s vlastníkmi okolitých nehnuteľností na tom, že buď by sme niečo zamenili tam, kde my máme pozemok, možno vhodný, ktorý by bol na zámenu, možno, že až bude treba nevyhnutné čas odkúpiť, aby aj tie autá tam mali kde zaparkovať, aby tam trošku ten exteriér sa dal nejak pekne upraviť k tej budove, takže toto je vlastne moja predstava, ktorú som obhajoval aj pred poslancami, ktorí boli veľkí skeptici, nekupujme to, jednoducho je to kúpiť, čo s tým ďalej. No najjednoduchšie povedať, že máme len na takú perinu, na ako sa môžeme prikryť a blá, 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 ale hľadať riešenia a uspokojiť sa s tým, že posledná dominanta kus histórie tohto mesta, jednoducho, že sa nám zrúti na hlavu a za to všetko môže každý iný, len nie my, tak to sa mi nezdá. Kto si neváži svoje histórie, nezaslúši si ani svoju budúcnosť. To je môj názor. A ja sa budem snažiť preto všetko spraviť, pokiaľ mi zdravie a tie možnosti, ktoré toto mesto bude mať, všetko preto, aby to, o čom som tu povedal, možno, že nie hneď na budúci rok, lebo na budúci rok by mali byť tie granty vyhlásené. Možno nie na budúci rok, ale možno na ten ďalší rok, že už to začne naberať reálne kontúry toho, o čom tu hovorím.
A minimálne ten, kto príde po mne, bude sa mať čo chytiť a nezanechá mu tu niečo, čo, na čo by musel nadávať a najprv len opravovať, ale mohol by niečo začať aj tvoriť, ale ktokoľvek aj v tom zastupiteľstve, pretože ani jeden primátor, ani jeden poslanec by sa nemal správať tak, že tak ako volebne, hej, tie 4 roky, že a každý nejaký pamätníček, aj keď nezmysel, ale pamätníček a že však, aby som to spravil, nie, vždy treba myslieť, nie po mne potopa, že po mne niekto vždy príde, každý sme nahraditeľní a príde čas, jednoducho príde niekto iný a aby to mohol posunúť, lebo to neslúži len mne. To slúži všetkým ľuďom. Každý sa nemôže dívať a vôbec nie ako verejný činiteľ na to, čo vyhovuje mne a aký pamätníček si tu postavím ja. Treba sa dívať na to, čo dokážem spraviť pre tých ľudí, ktorí mi dali ten mandát a posadili ma na tú stoličku. To je asi rozhodujúce, to by mohlo byť moto každého, či už poslanca ja. A možno akékoľvek verejne činné osoby. Dokonca by som povedal, že takto by sa mali pozerať na to aj štatutári právnických osôb, ktorí tu pôsobia v tomto meste a nerobiť si len možno len svoj biznis alebo len to, čo robím ja a o to sa má niekto druhý starať. Nie. Všetci tu žijeme a všetci by sme mali asi takýmto spôsobom sa zamýšľať.